Pozeraj rovno do kamery. Keď si pripínam narcis, myslím na svojho otca. Keď si pripínam každoročne narcis, tak myslím na svojho kamaráta, ktorý tu žiaľ nie je medzi nami. Ja keď si pripínam narcis, tak myslím na moju babičku. Keď si pripínam narcis, tak momentálne myslím na svojich svokrovcov, ktorí si prechádzajú týmto ochorením. Keď si pripínam narcis, tak myslím na svoju babku a na svojich svokrovcov. Všetky chvíle, všetky bláznostvá, veci, ktoré sme spolu zažili a hlavne na jeho odvahu, za akou bojoval proti tejto zákernej chorobe. Rakovina mi zobrala človeka, ktorý bol pre mňa veľmi blízky v čase, keď som ho ešte stále veľmi potreboval. Je to pre mňa dôležité, aby sme proste dali aspoň trochu nádej ľuďom, ktorým ešte môže Liga proti rakovine pomôcť. My tým trochu tak splácame taký dlh tej celej tej komerčnej, konzumnej sfére, ktorú trochu tak živíme. Dobro treba robiť a šíriť ďalej. Aj preto si myslím a verím tomu, že je dôležité podporovať organizácie ako Liga proti rakovine a jej aktivity.